vami. To kde je, tatko? Vonku, zbiera opadané listie. Prečo? Lebo keby sme ho nepozbierali teraz, potom by sa už nedalo. Prečo? Lebo o chvíľu je zima a v zime sa nedá zbierať listie. Prečo? Lebo listy zamrznú pod snehom a potom sa zbierajú veľmi ťažko. Prečo? Lebo sneh je ťažký, listy znehodnotia trávnik a potom by si sa na jar nemohol hrať na dvore. Prečo? Pretože dvor by bol zašpinený. Prečo? Lebo sme nepozbierali listie. Prečo? Čo prečo? Prečo sme nepozbierali listie? Ale veď ho pozbierame, preto je tatko vonku. Tatko je vonku? Áno, zbiera opadané listie. Prečo?